Takže čau ľudia, vítam vás z nového videa, z toho nového channelu a na tomto channele vlastne bude so mnou ešte účinkovať Dušbek, predstav sa. Čaute ľudia. On bude natáčať asi Rust, Go Simulator, GTA 4 a tak. And South Park. Áno, a tak ďalej. A potom tu máme Matúša 3303. Ktorý je trápny. A... Som. No, No dobre, nebudeme sa hádať. buďte ticho a predstav sa. Predstav sa, Ja. áno. Takže ja som Matúš 3303, určite mi dajte odber. A tak môžete zase pokračovať. Áno, A ty zmolkni, dobre? Takže toto je náš channel a vlastne tu budeme natáčať naše videá a je to nový channel a do popisku alebo na channeli môžete nájsť moje a Matúšové kanály, takže ja sa s vami lúčim, takže čau u ďalšieho videa. Čaute.